V útorok sme sa preniesli na divoký západ vďaka prvákom zo základnej školy na Školskej ulici. Podobne ako ich kamaráti zo základnej školy na Bernolákovej ulici, mali i títo prváčikovia slávnostné prijatie do cechu školákov. V úvodnom slove zástupkyne riaditeľa, ktorá sa ujala moderátorského mikrofónu, sa prítomným prihovoril i riaditeľ školy a primátor mesta. Želám vám, aby ten váš prvý školský rok a jeho vašimi pani učiteľkami prebehol úspešne, aby rodičia, a samozrejme aj starí rodičia, aj starší súrodenci mali z vás radosť, aby na konci roka na tom vysvedčení cítila 15 známka, samozrejme jednotka, a keď nebude nič sa nedieje, tých ďalších ročí tohto opravíte. A aby rodičia, tí, ktorí majú prváka prvýkrát, si to užili nielen s tou školou, ale aj s vami, a niekedy nie dvakrát vlastným učivom. Prváčikovia si so svojimi pani učiteľkami pripravili program, kde ako kovboji a kovbojky zaspievali a zatancovali. Po krátkom programe sa začalo slavnostné imatrikulovanie, kedy najprv museli všetci prváci zložiť sľub. Ja prvá sľubujem vám, že na hodina pozornám, do školy vždy pripravím sa veru, veciatú zjem, úrojem celu, písmenka a čísla. Po sľube bolo všetkých 73 prvákov slávnostne imatrikulovaných, kedy im bol odovzdaný diplom, kniha na pamiatku i sladká odmena. Veríme, že si deti budú pamätať tento slávnostný deň ešte veľmi dlho a že bol príjemný spestrením ich školských povinností.